Pre Afriku sme vybrali projekt larválnej terapie v Kenii, v Nairobi, kde o túto metódu majú veľký záujem. Má veľmi dobré účinky, pretože táto metóda je oveľa jednoduchšia, lacnejšia, nepoužívajú sa antibiotika a drahé liečivá. Konkrétne sa jedná o bzučilky zelené. Je to veľmi jednoduchý hmyz alebo mucha, ktorá sa nachádza v viacerých krajinách, u nás na Slovensku, takisto aj v Afrike. Čo je na nich zaujímavé, že využívajú produkty alebo sekrety, exkrety svojich slinných žliaz na biodegradáciu nekrotického tkaniva. Oni sa nepúšťajú do živého tkaniva, ale tieto enzymy rozpúšťajú to nekrotické tkanivo a pôsobia hojivým účinkom na tie rany. Väčšinou sú to otvorené rany, ktoré sú infikované, sú septické a nachádzajú sa v nich rôzne baktérie a práve tieto larvy pôsobia antibakteriálne, vyčistia tú ranu a neskôr sa začne tzv. Granulovanie tých tkanív, to znamená, že rana sa začína hojiť a pomaly zatvárať. To laboratórium je schopné vyprodukovať toľko tých lariev, že by celá Keňa mohla profitovať z týchto larvičiek a mohli byť využité vo všetkých zdravotníckych zariadeniach. To je jedna vec. Potom sme dohodli už aj spoluprácu s konkrétnymi nemocnicami. Svetovo sa používa táto bzučilka zelená, latinsky Lucilia sericata, ale v afrických krajinách sa nachádza mnoho ďalších múch, ktoré zatiaľ ešte nie sú prebádané, ktoré by sa perspektívne v budúcnosti ešte účinnejšie mohli využiť, lebo tieto biologicky aktívne látky sú u rôznych týchto druhov hmyzu rozdielne. Čo nás naučili? Tým jednoduchým spôsobom života, ktorým oni žijú, pravdepodobne sú duševne oveľa bohatší ako my, ktorí si ani nevieme predstaviť, že by sme v takýchto podmienkach mohli žiť.